Každý z nás prešiel tmou. Niekedy bola tma v nás, niekedy okolo nás. Niekedy prišla potichu v noci, keď všetci spali a len my sme vedeli, že plačeme. Ale aj v tej najhlbšej tme, keď sa zdá, že nič nezostalo, nás stále niečo žiari. Nádej. Moje knihy o tom hovoria, moje myšlienky, moje ticho, moje slova. A teraz chcem tu nádej preniesť aj do verejného života. Chcem, aby náš kraj nebol miestom rozhodnutý za zatvorenými dverami, ale miestom, kde je svetlo. Svetlo pravdy, svetlo úcty, svetlo lásky k ľuďom. Preto kandidujem. Nie preto, že som silnejší než ostatní, ale preto, že verím v svetlo aj vtedy, keď ho iní nevidia. A ak sa rozhodneš ma podporiť, nesľubujem zázraky. Sľubujem jediné, že to svetlo, ktoré v tebe horí, nesásne. Lebo práve v ňom je budúcnosť, v tichom svetle nádeje, ktoré odmieta zásnuť.